viděli jsme tých, ktorí vystierali ruky, mali ich prázdne a ešte bola tma. Po našich uliciach odtedy prešli veky, prebudili sme sa zo zlého sna. Čomu kamerovka volí? Aký je to zákon, ten zákon, kde je právo voliča? Právo voliča opravdu len. Že vaši ľudia v romských osadách nebudú? Neviem o tom, že by mali byť, ale zase som nič také nepripravoval, neorganizoval a som presvedčený, že malo by to byť v duchu fair play. Boli ste voliť? Áno. Dvojku. Dvojku, hej? Áno. To vám niekto povedal? Nie. Tu nebalali. Okamžali pani. A čo sa zlostí? Poďme! Poďme! Ja vám to len chodím pred kády. Vy nemáte to tu robiť. Chodím pred kády. Vy tu kády. My máme kády. Chodím pred kády. Zľúbili sme si lásku, zľúbili pravieť pravdu len, zľúbili sme si vydržať, zľúbili sme si nový deň, zľúbili sme si lásku, zľúbili pravieť pravdu len.